Byť vo zvolenie pre sympatickú mamičku. Oj, trojizbový, štvorizbový. Minimálne trojizbový, aby teda bol priestor aj na pracovňu a hlavne, aby dcera mala svoju vlastnú peknú veľkú izbu. Sa isto nevyhne kompletnej prerábke. Chcem sa realizovať a urobiť si to fakt podľa seba. Koľko do toho chcete investovať? S tou investíciou do tej prerábky, to by sme tak mohli sa zmestiť do tých 150 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.